Toto je brat Peter Diamond, vaticancatolic.com. Protipápež František nedávno poskytol šokujúci rozhovor redaktorovi tzv. Jezuitského časopisu. Rozhovor s ním poskytol Antonio Spidero. V onom rozhovore chcem hovoriť o hlavných herezách, ako aj o iných výrokoch Františka, ktoré robí a ktoré sú zlé. V rozhovore sú 3 hlavné herezy. Zvážme najprv tie. 3 hlavné herezy v jeho rozhovore sú: poprvé, myšlienka, že chápanie cirkevného učenia sa môže líšiť od toho, čo bolo predtým. Po druhé, jeho postoj, že východní schizmatickí tzv. Ortodoxní by nemali byť a že ich netreba konvertovať na katolickú vieru. A po tretie, jeho postoj, že Boh neodmieta ani neodsudzuje homosexuálov. V rozhovore je množstvo ďalších vyjadrení, ktoré sú mimoriadne zaujímavé. Pokriem ich potom, čo zvážime hlavné herezy. Prvá z hlavných herez, o ktorej chcem diskutovať, je na strane 13, kde František hovorí, citujem, pohľad na učenie cirkvi ako na monolit, ktorý treba obhajovať bez nuancí alebo rôznych chápaní, je nesprávny. Koniec citácie. V kontexte diskusie o poklade viery a o tom, ako sa učenie cirkvi prenáša z jednej éry do druhej, jasne hovorí, že je nesprávne považovať učenie cirkvi za monolit, teda ako niečo s nehybným alebo neohybateľným charakterom. To je, aby to bolo bránené bez rozdielneho chápania. Teda on otvorene učí, že je nesprávne veriť, že cirkevné učenie, to je dogma, nemôže mať iné chápanie ako predtým. To je do očí bijúca hereza. Prvý vatikánsky koncil vyhlásil, citujem, preto takisto chápanie svätých dogiem musí byť súvislo zachované, ktoré Svätá Matka Cirkev raz deklarovala. A nesmie byť nikdy recesia od toho významu pod zavádzajúcim menom hlbšieho chápania. A tiež učil, že musí byť tá istá náuka viery v tom istom zmysle a v tom istom chápaní. Koniec citácie. Predstava, že chápanie cirkevného učenia či dogmy môže byť odlišné od toho, čím to bolo predtým, je hereza. A je to hereza o základnej elementárnej záležitosti viery. Absolútne to dokazuje, že František nie je ani zďaleka katolík. V skutočnosti v súlade s jeho heretickým názorom, že chápanie cirkevného učenia sa môže časom meniť, v tejto súvislosti tiež hovorí, citujem, Tuna sa časom mení ľudské seba porozumenie a tak sa tiež aj prehlbuje ľudské vedomie. Koniec citácie. Je odsúdená hereza veriť, že chápanie cirkevného učenia sa časom mení. Ako vyhlásil prvý vatikánsky koncil, citujem, aj niekto hovorí, že je možné v určitom čase, vzhľadom na pokrok v poznaní, dogmám predkladaný cirkvou byť prisúdený zmysel, ktorý je odlišný od toho, čo cirkev pochopila a chápe, nech je prekliatý. Koniec citácie. Ako pápež Gregor XVI učil v Mirariu Vos 1832, citujem, nič ustanovených vecí by sa nemalo zmenšovať, nič meniť, nič pridávať, ale musia byť zachované, čo sa týka oboch, vyjadrenia a významu. Koniec citácie. Ďalšia veľká hereza, o ktorej chcem hovoriť, je na 9. strane onoho rozhovoru. Toto je hlavná hereza, ktorú do značnej miery, ak nie úplne, prehliadli ostatní, ktorí komentovali jeho rozhovor. Františka sa pýtajú na ekumenizmus a schizmatických pravoslávnych, ktorí neakceptujú pápežskú neomylnosť a pápežský primát jurisdikcie. Hovorí, citujem, možno je čas meniť metódy biskupskej synody, pretože sa mi zdá, že súčasná metóda nie je dynamická. Bude to mať aj ekumenickú hodnotu, najmä u našich pravoslávnych bratov. Od nich sa môžeme dozvedieť viac o zmysle biskupskej kolegiality a tradícii synodálnosti. A ďalej hovorí, že by sme mali, citujem, rozpoznať, čo duch zasial do druhého ako dar na použitie pre nás. Skôr než budem pokračovať, všimnite si, že hovorí, že Duch Svätý zasieva veci u schizmatikov, ktorí odmietajú katolické dogmy. Hovorí, že by sme sa mali naučiť od nich, ako pracovať na miestnej úrovni, ako využívať synody a tak ďalej. Ďalej hovorí, citujem, chcem pokračovať v diskusii, ktorú v roku 2007 začala spoločná katolicko-pravoslávna komisia o tom, ako uplatňovať petrinský primát, ktorý viedol k podpisu Ravena dokumentu. Koniec citácie. V roku 2007 komisia pod vedením Benedikta XVI. Oficiálne schválila dokument Ravena. Dokument Ravena bol spoločný vyhlásenie sekty druhého vatikánskeho koncilu a schizmatických pravoslávnych. Toto vyhlásenie oficiálne schvaľuje v úvodzovkách pravoslavný pohľad na cirkev, ako fungujú lokálne. Jasne učí, že sú v cirkvi, pretože majú eucharistiu, to je hereza, ktorá sa učí aj v druhom vatikánskom koncile, chváli autokefálne cirkvi, to je schizmatické nezávislé cirkvi, ktoré odmietajú pápežstvo. Hovorí, že sú vyjadrením ducha cirkvi a popiera nutnosť, aby východných v úvodzovkách ortodoxných prijali katolické učenie o pápežstve rôznymi spôsobmi. Je to úplná hereza a schizma. Máme o tom článok. František hovorí, že to je cesta, ktorú ísť. Ale to nie je ani to najhoršie, čo hovorí o schizmatických pravoslavných v tejto pasáži, alebo teologicky najvýznačnejšou vecou. Nasleduje to najdôležitejšie, čo hovorí. Bola mu potom daná otázka, ako si predstavuje budúcu jednotu cirkvi vo svetle týchto pripomienok. Odpoveda, citujem,
Musíme kráčať zjednotení s našimi rozdielmi. Neexistuje iný spôsob, ako sa stať jedným. Toto je Ježišova cesta. Koniec citácie. Toto je otvorené, do očí bijúce vyhlásenie, že schizmatickí pravoslavní nemusia a nemajú byť konvertovaní na katolícku vieru. Hovorí, že neexistuje žiaden iný spôsob, ako dosiahnuť jednotu. Žiaden iný spôsob, ako sa stať jedným, než aby zostali pravoslavnými. Kráčať zjednotený s našimi rozdielmi. To znamená s ich odmietaním pápežstva. To je úplná hereza. Je to popretie mnohých katolických dogiem. Nevyhnutnosť katolíckej viery pre spásu, nevyhnutnosť schizmatikov na konvertovanie. A je to presný opak toho, čo učil pápež Pius XI v Mortalium Animus. Povedal, že, citujem, jednota kresťanov môže byť podporovaná len podporou návratu k jednej pravej Kristovej cirkvi, ohľade tých, ktorí sú od nej oddelení. Koniec citácie. Všimnite si, že František nielen očividne popiera toto učenie, čím dokazuje, že je heretik, ale Pius XI hovorí, že jediný spôsob, ako podporiť jednotu kresťanov, je povedať im, aby sa obrátili. Zatiaľ čo František hovorí, že jediný spôsob, ako podporiť jednotu, je kráčať zjednotene s rozdielmi. Takže nielen, že popiera katolické učenie, ale hovorí, že jeho pohľad, jeho heretický pohľad, je cesta, ktorú treba nasledovať. Je to proste totálna hereza a rúhanie sa. Táto héreza o pravoslavných, ktorú rôznymi spôsobmi učili aj predchádzajúci proti pápeži druhého Vatikánskeho koncilu, má veľký teologický význam, pretože popiera dogmatické pravdy v jadre prvého Vatikánskeho koncilu. Ono, prvý Vatikánsky koncil dal v rôznych vyhláseniach celkom jasne najavo, že nikto nemôže zostať v cirkvi Kristovej bez prijatia katolického učenia pápeskej neomilnosti a pápeskom primáte jurisdikcie. František učí presný opak, odmieta, pľúvena a dáva do koša prvý Vatikánsky koncil. Ak sa držíte učenia prvého Vatikánskeho, musíte odmietnúť Františka. Jeho odmietanie prvého Vatikánskeho koncilu je hlavným dôvodom mimo iných, že nie je pápežom. Ďalšia veľká hereza, ktorej sa chcem venovať, je na strane 7 rozhovoru. Rozpráva o homosexuáloch a hovorí, citujem, Buenos Airesom dostáva listy od homosexuálnych osôb, ktoré sú sociálne zranené, pretože mi hovoria, že majú pocit, že ich cirkev vždy odsudzovala. Ale cirkev toto nechce robiť. Počas spiatočného letu z Rio de Janeiro som povedal, že ak má homosexuálny človek dobrú vôľu a hľada Boha, nie som nikto, aby som ho súdil. Koniec citácie. A pokračuje, nie je možné duchovne zasahovať do života človeka. On potom znova ocituje niečo, čo predtým povedal o homosexuáloch. Citujem, povedzte mi, keď sa Boh pozerá na homosexuála, podporuje existenciu tohto človeka s láskou, alebo ho odmieta a odsudzuje. Koniec citácie. Toto je bezbožná hereza. Najprv povie, že on nie je nikto, aby niekoho súdil. To je zaujímavé, pretože prvý Vatikánsky koncil vyhlásil, že pápež, skutočný pápež, je najvyšším sudcom veriacich. František nikoho nesúdi ani neodsudzuje, pretože nie je katolík a nie je pápež. Po druhé, rozpráva o homosexuáloch. Hovorí, že on je nikto, aby ich súdil a učí, že Boh ich neodsudzuje ani neodmieta. To celkom jasne naznačuje, že homosexuáli by mohli byť v ospravedlnení napriek ich bezbožnosti a ohavnému správaniu. Vieme, že František vo svojich komentároch zahrnul aktívnych homosexuálov, pretože nerobí rozdiely medzi ľuďmi, ktorí sa len považujú za homosexuálne orientovaných a tými, ktorí sa zapájajú do homosexuálneho správania. Naozaj vieme, že hovorí o tých, ktorí sa zúčastňujú homosexuálnych aktov, pretože František hovorí o homosexuáloch, ktorí sa mu sťažovali, že sa cítia vylúčení. To samozrejme zahrňa aktívnych homosexuálov. V skutočnosti práve v tomto kontexte František hovorí o spovedi. Sekta druhého Vatikánskeho koncilu by pri spovedi považovala iba homosexuálne činy, nie homosexuálnu orientáciu, záležitosť pre spoveď. František potom hovorí v rovnakom kontexte o úvodzovkách manželstve homosexuálov. To sa zjavne týka zahrňa praktizujúcich homosexuálov. František tiež práve v tomto kontexte hovorí, že musíme zvážiť ich v úvodzovkách situáciu a pozerať sa na veci v úvodzovkách s milosrdenstvom. Keďže druhá vatikánska sekta neodsudzuje homosexuálnu orientáciu, Františkové komentáre o úvodzovkách milosrdenstve, ktoré prichádzajú v kontexte so spoveďou, majú význam iba vtedy, ak hovorí o praktizujúcich homosexuáloch. František tiež aplikuje svoje komentáre na úvodzovkách homosexuálne osoby aj na úvodzovkách homosexualitu. Čítajte pozorne v kontexte. Nie je pochyb o tom, že Františkovo učenie, že neodsudzuje ani neodmieta homosexuál alebo homosexualitu, zahrňa aj praktizujúcich homosexuálov. To je úplne zlé a je to hereza. Zakladajúca na Svetom písme, cirkev vždy učila, že tí, ktorí praktizujú homosexualitu, sú odsúdení, súdení a odmietnutí. Prvý list Korinťanom 6.9 výslovne učí, že tí, ktorí praktizujú homosexualitu, sú odmietnutí z Božieho kráľovstva. To znamená, že sú odmietnutí a odsúdení. Opak toho, čo učí František. Františkov postoj je heretický, predstavuje nové falošné evanjelium. Cirkev volá homosexuálov preč z ich bezbožnosti a z ich zvrátenosti. Vyzýva ich, aby sa obrátili
ale ak nie sú v stave odsúdenia. Mimochodom aj z písma je celkom jasné, že homosexuálna orientácia je neprirodzená a je výsledkom smrteľného hriechu, modlárstva a odpadlictva. Vidí Rimanom kapitola 1. Ľudia môžu byť z nej vyslobodení milosťou Božou. Františkové zlé a kacírske komentáre o homosexualite prichádzajú v čase, keď akceptovanie homosexuality zachvátilo svet. Dominuje to. Narastá to tak rýchlo, že ľudia, ktorí sa držia biblického postoja o homosexualite, nemôžu na niektorých miestach ani len podnikať. Františkovo bezbožné vyhlásenie je presne to, čo svet nepotreboval počuť. Je to presne posolstvo, ktoré diabol chcel, aby svet počul, udržiavať sa v pohybe bez prekážok na jeho ceste k zvrátenosti. To sú 3 hlavné herezy v jeho rozhovore. Poďme sa zamyslieť nad niektorými ďalšími výrokmi, ktoré uvádza. Na strane 8 František pokračuje v diskusii o homosexualite, dostáva sa aj k antikoncepcii a interrupcii. Toto je pasáž, ktorej médiá venovali dosť veľkú pozornosť. Hovorí, citujem, nemôžeme trvať len na otázkach súvisiacich s potratmi, homosexuálnymi manželstvami a používaním antikoncepčných metód. To nie je možné. Ďalej hovorí, že, citujem, učenie cirkvi v tejto veci je jasné a ja som syn cirkvi, ale nie je potrebné o týchto otázkach stále hovoriť, koniec citácie. Keďže sekta druhého Vatikánskeho koncilu nerobí nič v zastavení potratov, homosexuálneho úvodzovka manželstva a antikoncepcie, čo dokazuje skutočnosť, že ľudia, ktorí podporujú tieto zlá, chodia slobodne na úvodzovka sväté príjmanie, nielen na Františkové falošné bohoslúžby, ale všemožne v sekte druhého Vatikánskeho koncilu. Františkové vyhlásenie, že by sme o týchto problémoch nemali stále hovoriť, v kontexte jasne znamená, že tieto záležitosti nechce zdôrazňovať alebo klásť na nedôraz, že nechce, aby ľudia považovali opozíciu voči týmto zlám za predpoklady alebo požiadavky považovania niekoho za katolíka. V skutočnosti v tomto kontexte hovorí, že, citujem, dogmatické a morálne učenia cirkvi nie sú všetky rovnocenné. Proklamácia v misionárskom štýle sa zameriava na podstatné veci, essentials, na nevyhnutné veci. Musíme nájsť novú rovnováhu, koniec citácie. Keď hovorí, že sa musíme sústrediť na podstatné, potrebné veci, poznámka essentials, a hovorí v kontexte dogmatických a morálnych pravd, ako je učenie cirkvi proti spomínaným zlám, on v skutočnosti učí onú veľmi falošnú doktrínu, ktorú odsúdil pápež Pius XI v Mortalium Animos. Pápež Pius XI povedal, citujem, v súvislosti s vecami, ktoré treba veriť, je naďalej úplne nevhodné rozlišovanie medzi tzv. Podstatnými a nepodstatnými článkami viery, ako hovoria. Ako by jedni museli byť prijaté všetkými, pričom prijatie druhých by bolo ponechané voľnému slobodnému uvaženiu veriacich. Lebo formálnou príčinou nadprirodzenej činnosti viery je totiž autorita zjavujúceho sa Boha, ktorá nepripúšťa žiadne takéto rozlíšenie. Preto tí, ktorí sú skutočne Kristovi, veria napríklad do nepoškvrnenom počatí Matky Božej s rovnakou vierou, ako v tajomstvo Najsvätejšej Trojice a vo vtelení nášho Pána Ježiša, takisto ako v neomylnú učiteľskú autoritu rímskeho pápeža. Koniec citácie. And the incarnation of our Lord Jesus Christ, just as they do the infallible teaching authority of the Roman Pontiff. End quote. Pius XI odsudzuje myšlienku, vezmu do úvahy veci, ktoré cirkev neomylne učila, že niektoré možno považovať za podstatné a iné možno považovať za nepodstatné. Čiže ako hovorí František, niektoré možno považovať za podstatné, esenciálne a iné za nepodstatné, nie to esenciálne. Z pohľadu povinnosti človeka prijať tieto učenia, keď sú vám navrhnuté. Nie, musíte ich prijať všetky. František jasne robí ten rozdiel, ktorý Pius XI odsudzuje. Hovorí, že nie je v skutočnosti nevyhnutné byť proti potratom, homosexuálnemu úvodzovkách manželstvu, antikoncepcii, ako jeho predchádzajúce vyhlásenie, keď nesúdi a neodsudzuje homosexuálu, dokazuje. To, čo je pre neho podstatné, je nakrmenie chudobných a akceptovanie všetkých hriešnikov. Je úplne jedno, že či sa staviate proti gay tzv. Manželstvám, antikoncepcii a potratom. Keďže v reálnosti sekta druhého Vatikánskeho koncilu neodsudzuje tieto zlá, jeho pokus odborať dôraz na tieto problémy jasne v kontexte naznačuje: nebazírujte na nich. Je to číre zlo a je to ďalší dôkaz toho, že je úplný heretik a odpadlík. Samotný rozdiel, ktorý vykresluje heretický, odsudzovaný cirkvou. V skutočnosti, že toto je význam, ktorý on vyjadruje, je presne oným dôvodom, prečo notoricky známa propotratová skupina NARAL poďakovali proti pápežovi Františkovi za jeho komentáre. Zaznali, že Františkové vyhlásenia znamenajú, že ľudia nemusia trvať na odpore proti potratom, antikoncepcii a tzv. Homosexuálnym manželstvám. Teraz na strane 3 František rozoberá svoje moto. Hovorí, že jeho moto je od Jana 23. Citujem, vidieť všetko, prižmoriť očiku veľa, napraviť zopár. Jan 23. videl všetky veci, maximálny rozmer, ale rozhodol sa napraviť zopár, minimálny rozmer. Koniec citácie. Františkovým motom je, že pred mnohým zatvára oči, a keď zvážite, že veci, pred ktorými zatvára oči, zahrňuje herezu, hriech, porušovanie Božieho zákona, vám ukazuje, aký bezbožný odpadlík to je. Na 6. strane hovorí o svetosti a hovorí, že, citujem, vidím svetosť Božieho ľudu, existuje sveta stredná trieda.
Ja vidím svetosť trpezlivosti Božieho ľudu, žena, ktorá vychováva deti, muž, ktorý pracuje, aby priniesol domov chlieb, chorí, starší kňazi, sestry. Môj otec, moja mama, moja stará mama Rosa, ona je sveta. Koniec citácie. Ide o to, že si myslí, že všetci sú svätí. Myslí si, že všetci sú rovnakí. Hriech nič neznamená pre tohto odpadlíka. Všetko prejde. Každý v podstate pôjde do neba. Všetko je v poriadku, len ak nakrmíte chudobných a príjmete hriešnikov. Na 9. strane František hovorí, citujem, musíme tvrdšie pracovať, aby sme vyvinuli hlbokú teológiu ženy. Čo to znamená? Je to len ďalší nezmyselný nonsens, ktorý štekli uši liberálnych odpadlíkov. Na tej istej strane hovorí aj o druhom Vatikánskom koncile. Ten zlý, falošný koncil, ktorý učil mnohé herezy, hovorí, že druhý Vatikánsky koncil je absolútne nezvratný. A hovorí tiež, že jeho ovocie je obrovské, len si spomente na liturgiu. Koniec citácie. František si myslí, že liturgické ovocie druhého Vatikánskeho koncilu je obrovské. Každý, kto má nejaký konzervativizmus, vie, že boli zlé a hrôzostrašné a katastrofálne. Na strane 10 František chváli neistotu a odsudzuje doktrinálnu bezpečnosť. František v tejto súvislosti hovorí o tom, ako je potrebné mať neistotu alebo pochybnosti o svojom stretnutí s Bohom a o svojej viere o Bohu. Hovorí, že ak ste si istí svojou pozíciou, je to znamenie, že nie ste od Boha. Dokonca kritizuje názor, ktorý z istotou vyhlasuje, citujem, že Boh je tu. Aj keď presne to učí katolícka cirkev o definitívnej eucharistickej prítomnosti Boha v pravých omšiach a svätostánkoch. Hovorí tiež, citujem, tí, ktorí dnes vždy hľadajú disciplinárne riešenia, tí, ktorí túžia po prehnanej doktrinálnej istote, tí, ktorí sa tvrdohlavo snažia obnoviť minulosť, ktorá už neexistuje. Koniec citácie. Toto sú ľudia, ktorých odsudzuje. Ľudí, ktorí majú doktrinálnu istotu. Avšak katolícka cirkev nám dáva doktrinálnu bezpečnosť a istotu. To je, čo nám poskytuje. No on kritizuje doktrinálnu bezpečnosť. Ale ďalej hovorí, citujem, mám doktrinálnu istotu. Takže jedno má. Boh je v živote každej osoby, Boh je v živote každého, aj keď život danej osoby bol katastrofou, aj keď ho zničili neresti, drogy alebo čokoľvek iné. Boh je v živote tej osoby. Koniec citácie. Takže by ste mali pochybovať o veciach a zabúdať na dogmatickú istotu či istotu až na jednu oblasť, že bez ohľadu na to, aký ste hriešni, bez ohľadu na to, ako veľmi odmietate Boha, Boh je stále s vami. Toto je proste zvrátená neviera. Je tiež zaujímavé, že článok začína poznámkou, že František má v úvodzovkách strohé a jednoduché bývanie. František tiež tvrdí, že trávi hodinu denne pred v úvodzovkách požehnanou sviatosťou a neustále sa modlí. Očividne netrávi čas pred najsvätejšou sviatosťou, pretože nie je prítomná v tzv. Omši, novus ordo. Ale toto je príklad toho, ako môžu vonkajšie veci klamať. Skutky zdanlivej zbožnosti môžu byť klamlivé. František je úplne zlý, ako ukazuje jeho úplné odmietnutie Krista a katolíckej viery. Keď človek odmietne vieru v Boha, nezáleží na tom, čo iné ešte robí. Viera je nevyhnutná. Bez viery je nemožné páčiť sa Bohu, ako hovorí list Židom 11.6. Preto v celom písme vidíme, že viera je pre Boha taká dôležitá. Tí, ktorí popierajú vieru, prerušujú počiatočné spojenie s ním a sú v jeho očiach bezcenní. Preto ak ľudia odmietajú vieru, nemôžete ich súdiť podľa toho, do akých iných aktivít sa ešte môžu zapájať. Musíte ich súdiť na základe ich zhody s pravidlom viery. Na strane 2 tiež hovorí, citujem, nemôžem žiť bez ľudí, potrebujem žiť svoj život s inými. Koniec citácie. Považujem to za zaujímavé, pretože to ukazuje, že neznesie samotu. Nevydrží byť sám s Bohom. Musí byť stále v blízkosti iných ľudí, pretože je zlý. Zlí ľudia nenávidia samotu a nikdy nenašli Boha v samote. František tiež robí množstvo iných vyhlásení, ktoré dokazujú, že je totálny modernista. To, čo hovorí, je v podstate presne to, čo Pius X odsúdil vo svojej encyklike proti modernistom. Napríklad na strane 5 František hovorí o tom, že, citujem, bez príslušnosti k ľudu tá neexistuje úplná identita. Nikto nie je spasený sám ako izolovaný jednotlivec, ale Boh nás priťahuje pri pohľade na zložitú sieť vzťahov, ktoré sa odohrávajú v ľudskom spoločenstve. Koniec citácie. Hovorí o kolektíve, spoločenstve. Číslo 23 Pia X. encykliky proti modernistom Pius X. povedal, citujem, čo je teda cirkev podľa modernistov. Je to produkt kolektívneho vedomia. Koniec citácie. To František v podstate hovorí. Hovorí aj o skúsenostiach,
O skúsenosti na 6. strane hovorí, citujem, je to skúsenosť Svätej Matky, hierarchickej cirkvi. Koniec citácie. Toto vyhlásenie robí v kontexte rozprávania o tom, ako veriaci, ako celok, majú neomylnosť, ktorá je založená na ich kolektívnej skúsenosti. Modernisti často hovoria o skúsenosti. Pius X poukazuje na to, že aplikujú skúsenosť na tradíciu a ničia ju. Nepovažujú tradíciu za niečo odovzdávané a verne strážené, ale je to niečo, čo treba vnímať vo svetle skúsenosti ľudí. To je jazyk, ktorý František používa, pretože je modernista, nie je katolík. Takže toto sú niektoré z ďalších zaujímavých citátov, ktoré ďalej dokazujú, že František je neveriaci, zlý odpadlík. Ale oné najdôležitejšie časti rozhovoru sú herezy, ktoré som spomenul. Tri hlavné herezy sú: prvá, Františkov názor, že chápanie cirkevného učenia môže byť odlišné od toho, čo bolo predtým. Druhá, jeho učenie, že schizmatickí pravoslávni by nemali byť a nemusia konvertovať na katolícku vieru. A tretia, jeho učenie, že homosexuálov Boh neodsudzuje ani neodmieta. To sú herezy. Nedovolte, aby vám klamári povedali, že Františkov rozhovor bol skreslený médiami. Zvážili sme citácie. Jeho vyjadrenia neboli skreslené. Vo falošnom tradičnom hnutí sú ďalší klamári, ktorí majú veľké problémy s Františkovým rozhovorom, ale tvrdia, že v rozhovore nie je nič otvorene heretické. To je nesmysel. Nevedia, o čom hovoria. Prvé dve herezy, ktorými sme sa zaoberali, aj keby ste vyučili tie jeho výroky o homosexuáloch, sú hrubé, popieranie katolického učenia, hlavné otvorené herezy. Františkov rozhovor o homhereze je ďalším dôkazom toho, že je heretickým nekatolickým protipápežom a že organizácia, ktorú vedie, druhá vatikánska sekta, nie je katolická cirkev, ale proticirkev na konci vekov. Pozrite si naše video, čomu František skutočne verí, a našu webovú stránku vaticancatolic.com, kde nájdete viac informácií o Františkovom odpadlictve a pravej katolíckej viere.